Vítajte pri úplne prvej epizóde nášho nového projektu Metapolitika, dnes aj s pani Annou Belousovou. Ďakujem, že ste sa rozhodli byť súčasťou tohto nášho projektu. Aký ste mali dnes zatiaľ deň? No tak určite perný, pretože od rána sú na úrade stránky a po tej povodni, ktorú sme tu mali, tak sú to také smutné príbehy a potom taká bežná prax z mesta. Mhm. A riešenia tých, akože pre veľkých politikov malých problémov, ale to sú tie problémy, ktorými ľudia na rozdiel od parlamentu žijú. No, nie sú to také vyfabulované problémy v prvom rade podľa mňa, takže ja obdivujem ľudí, ktorí sú v komunálnej politike a riešia naozaj bezprostredné problémy ľudí. Ja som si o vás zisťovala nejaké veci, pretože musím sa priznať, že nie sme úplne rovnaká veková kategória a keď som si googlila nejaké články o vás, tak mi vyskakovali hlavne z takých ročníkov, kedy som ja mala napríklad rok, takže verím, že ma ospravedlníte, že nebudem vždy úplne v obraze nejakej internej politickej situácie v minulosti. A tak som sa rozhodla, že sa opýtam umelej inteligencie, že čo mi o vás povie. Tak Anna Belousová je slovenská politička, známa svojimi kontroverznými názormi a dlhoročným pôsobením na politickej scéne. Najzaujímavejšie momenty jej života a politickej kariéry sú, že ste zakladateľka SNS, zástupkyňa nacionalizmu, známa svojimi nacionalistickými názormi, obhajobou slovenskej suverenity a ochranou národných záujmov. Pôsobila ako poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky v niekoľkých volebných obdobiach. V roku 2009 kandidovala na funkciu prezidentky Slovenska. V roku 2011 bola vylúčená z SNS kvôli sporom s vtedajším predsedom Jánom Slotom. Po odchode z politiky sa venuje publicistike a sporadicky komentuje politické dianie v médiách. A Anna Belousová zostáva postavou, ktorá polarizuje verejnosť svojimi ostrými názormi na národnú politiku a identitu Slovenska. A ja tu mám takú internú poznámku moju, ako vás vnímam a podľa mňa ako vás tá mladšia generácia najmä dokáže vnímať cez nejaké také zaujímavé body v minulosti, a to je, že dala facku Matovičovi. Vraciate sa napríklad k tejto situácii, keď máte taký zlý deň a chcete si ho nejak tak rozveseliť? Myslíte k čomu? K tej facke? Napríklad. Myslím si, že tie ostatné body neboli až také plné entuziazmu, lebo tá facka Matovičovi to je niečo, čo je práve kontra tej polarizácii, pretože si myslím, že že toto je jedna z mála vecí, na ktorej sa slovenský národ dokáže zhodnúť. Ktorú si jednotuje národ. No, najskôr ešte tam je jedna chybička, že vidíte, že aj Alsa pomýli, že nikdy som nekandidovala na prezidentku Slovenskej republiky. No, to majú vidíte. chybu. Určite. No a zaujalo ma teda, že som predstaviteľkou nacionalizmu. No, myslím si, že v kontexte súčasného sveta a Európy hlavne je to skôr lichvotka, také dobré ocenenie. No a neviem, či až tak polarizujem proste spoločnosť, to by museli byť tie moje názory čítané. Ja proste som začala, keď ste hovorili, že sa venujem také publikačnej činnosti, alebo teda, že zverejňujem svoje názory. Ja som to začala robiť v čase covidu, ako takú psychoterapiu, lebo vtedy to bolo po všetkých stránkach aj tej politickej dosť ťažké obdobie. A takto vlastne nejako ma potom ľudia k tomu pozbudzovali, že píšte ďalej, že sme zvedali na vaše názory. No a teraz tá facka, viete, to je také trošku bulvárne, ale to vôbec nebolo o politike. To bolo vlastne o tom, že ten pán sa nevedel už vtedy vpratať do kože a nevedel sa s ním chovať k ženám. A ak teda to uvediem na pravú mieru, lebo má to aj nejaký kontext s tým, čo sa teraz deje v politike, a ženy, vulvatizácia, politiky a tak ďalej, tak tam išlo o to, že on písal článok v tých svojich novinách, kde vlastne písal o mne, o Ficovi a o Slotovi. A keď písal o Slotovi a o Ficovi, tak napísal Jan Slota, Robert Fico. A o mne napísal Anča. Z kontextu to vyplynulo. Čiže to je typické správanie chrapúňa, hulváta a vlastne aj z babelca, lebo na chlapov sa nedočiahol, tak si to chcel vybaviť so mnou, no tak som sa k nemu dočiahla ja.
A jednoducho som mu vysvetlila bez nejakej politiky, že to, čo ho asi doma nenaučili, že ako sa má slušne správať k ženám. Ale pretože on mi zopakoval, že na tom trvá a tak ďalej, takže potom som to riešila takto. Ale to vôbec nebola nejaká strašná facka. Skôr si myslím, že podľa toho zlostného pohľadu, tedy, že on sa cítil ponížený, ale potom sa otrepal a išiel robiť show pred médiá, lebo vie proste aj z vlastného pohrebu vyťahnuť nejaký PR. Mhm. No vidíte, tak umelá inteligencia vás chcela za prezidentku, možno sa to raz splní, uvidíme. Ja Je som... to zaplánované tam niekde v tých taleniach, alebo tí, ktorí ovládajú práve tieto technológie, tak to nie. Ja som sa pýtala umelej inteligencie potom aj ďalej, že či by bol projekt mňa a vás možno zaujímavý pre slovenský mediálny priestor a akože umelá inteligencia uznala, že projekt by mohol byť prezentovaný ako alternatíva k tzv. Mainstreamovým médiám, čo by pritiahlo ľudí nespokojných s dominantným naratívom v politickej a spoločenskej diskusii. S čím sa asi stotožňujem, pretože určite nebudeme nič mať spoločné s mainstreamovými médiami, iba snahu o nejakú úroveň vizuálnu, technickú, ale určite nebudeme opakovať to, čo všetky mainstreamové médiá rozprávajú a budeme tu rozprávať o veciach bez servítky. Takže si myslím, že v tomto sa môžeme zhodnúť s umelou inteligenciou. Prejdeme už k nejakým... Umelú inteligenciu ešte doplnila, že možno tento pokus, aj keď ja príliš nie som zastancom akože ženy v politike a sa do prs, by sa mohol považovať, to si teda akože fandíme, hej, obidve, zo strany verejnosti ako nejaký pokus o rehabilitáciu žien v politike. Pretože to, čo sa predvádza z toho ženského spektra v politike, tak si myslím, že nejakú, vrátane aj pani prezidentky bývalej, že nejakú dobrý PR ženám nerobí. Takže budeme sa to skúsiť nejakým spôsobom zmeniť. Jednoznačne sa s tým stotožňujem, pretože ja som sa nikdy nejak necítila zvláštne, pretože sa zaujímam o politiku, ale naozaj to vnímam tak, že ženy vo všeobecnosti, ich tá politika alebo metapolitika, spoločenské dianie, kultúra nezaujíma a ak ich zaujíma, tak spravidla to je niečo, nad čím zalamujem rukami a nesúhlasím a nestotožňujem sa s tým, takže budem rada, ak ukážeme ľuďom, že aj ženy do politiky patria, ale nemusia byť fanatické, liberálne a neviem aké. Tak poďme im dokázať, že naozaj máme čo povedať. Vláda má za sebou prvý rok vládnutia. Ja som sa pred rokom, keď sa diali tieto voľby, cítila taká plná nádejí. Napriek tomu, že nebola som voličkou súčasnej vládnej koalície, tak som si myslela, že je to určite lepšie, ako keby nám tu vládli progresívci. Hej, povedzme si to na rovinu. Za ten rok sa ale udialo množstvo vecí, či už v rámci tej politiky, alebo aj ich nejakých zvad, ako ste spomínali, hulváctva v politike. Dokonca teraz, hej, po tom roku prišli s konsolidačným balíkom, čo obsahuje množstvo nepopulárnych opatrení, takže tá nálada medzi tými voličmi vládnej koalície, ale aj napríklad spomínanými mainstreamovými médiami je taká, že tú vládu dosť linčujú za to. Za všetko vlastne, hej. Sú napríklad ministri, ktorí čokoľvek by urobili, tak by dostali náklad, ako pani Šimkovičová, aspoň ja to tak vnímam. Aké ste mali vy očakávania takto pred rokom? No, ešte to celkom nie je rok. Presne vláda začala 25.10.23, čiže tie očakávania, presne ste to vystihli veľmi pekným slovom nádej. Áno, tú nádej sme mali všetci, pretože vlastne po tom, čo sme tu zažívali od tej vlády, ja ju nazývam vláda národnej pohromy, tak sme chceli teda, aby tu bola vláda proslovenská, ktorá bude držať spolu, ktorá to Slovensko obrodí a ktorá proste ukáže aj tú pevnú ruku. Ja som to v jednej relácii nazvala takú urbanizáciu Slovenska. Proste tou maďarskou cestou, že naozaj potrebuje Slovensko, aj to je vlastne naša životná alebo existenčná nevyhnutnosť, istou cestou urbanizácie. Lebo budeme ešte hovoriť o tých súvislostiach Európy a sveta.
No ale myslím si, že teraz samozrejme zastáva ťažké obdobie a žijeme, to nie je len ten konsolidačný balík, ale ja by som to povedala asi tak, že budeme ešte rozprávať potom aj o tých konkrétnych všelijakých škriepkách a podobne, že keď to prvé slovo bolo nádej, tie očakávania, tak to ďalšie slovo, ktoré by vystihlo súčasnosť vo vzťahu k vláde, je sklamanie. Ja sa cítim sklamaná ako volič. Hej. Necítim sa podvedená, niekedy áno, ale cítim sa sklamaná. A od fanatických priaznivcov tejto vlády, alebo hlavne Smeru, by som si chcela teda požiadať, že dovolte mi mať vlastný názor, lebo ja som tiež pomáhala aj prezidentovi, robila som kampaň, bola som za to, aby sa naozaj tá vláda zmenila, ale myslím si, keď tak pozorujem tú koalíciu a opozíciu, že najväčším nepriateľom súčasnej koalície nie je opozícia, ale vlastne oni sami. Oni sami. Pretože keď si zoberieme tú opozíciu, no tak kto tvorí opozíciu? Vlastne sú to tí, ktorí tu 4 roky predtým katovali Slovensko. Tak tí už veľa vody nenamutia. Lebo samozrejme ľudia sa ich boja ako čert svetenej vody. Potom je tu strana, ktorá v parlamente nebola. To je vlastne že mladý Šimečka. Ale myslím si, že tamto má koalícia tiež uľahčené, lebo priznáme sa, že ako z rozmaznaného decka, aj keby do PR kampaní a všelijakých marketingových školení vložili milióny, tak nikdy nebude taký politik, hej, ktorý by mohol byť konkurenciou. Čiže ja Šimečku nepovažujem za konkurenciu ešte s tým, že vlastne Odor teda bol ich človek de facto a on má tiež otlačky prstov v tom, ako to Slovensko bolo doriadené, doráňané, by som povedala, tým predchádzajúcimi vládami, ktoré mala pod gestiou, na ktorým držala ochrannú ruku pani bývalá prezidentka Čaputová. Čiže tam vlastne súčasná koalícia nemá nejakých takých silných súperov, ktorí, ako ste povedali, že dostanú náklad. No ale viete, keď Šimkovičovej, pani ministerke, ako vytýka niekto, kto predvádza zvrhlosti v oblasti kultúry alebo proste dekadentný odpad a vydáva to za kultúru, no tak to nie sú jej ako protivníci. Ale paradoxne, ako sa hovorí, že keď mi nikto neškodí, tak si uškodím sám, tak táto koalícia sa začala nahryzávať znútra. A vlastne taký najväčší destabilizačný prvok súčasnej koalície sa ukazuje byť práve Slovenská národná strana. Ale myslím si, že tamto nie je ani spôsobené politicky, ale skôr určitými osobnostnými črtmi istých ľudí aj na čele s predsedom strany. Možno bola chyba už pri tvorení tej kandidátky a vlastne v tom zákulisí toho, prečo sa SNS dostala aspoň z môjho uhla pohľadu do parlamentu. Možno je to konšpirácia, ale ja to vnímam tak, že Robertovi Ficovi záleží na tom, aby mal ako koaličného partnera SNS práve kvôli tomu, že je asi jednoduchšie sa s ním dohodnúť, ako napríklad s takým Milanom Uhríkom. Hej. Andrej Danko, ako ste povedali, má rôzne zaujímavé osobnostné črty. No a dohodnúť sa znamená dohodnúť. Takže on sa dostal do tej Národnej rady tým, že pozliepal tú kandidátku z rôznych silnejších osobností a vedel, že ho tam pomôžu prekružkovať. A teraz nastáva presne to, o čom sme sa rozprávali už vtedy, že môže nastať hneď po tom, ako bol Andrej Danko zvolený opäť do parlamentu, že ten jeho klub nebude stabilný, že obsahuje také osobnosti, ako je práve spomínaný Rudolf Huliak, s ktorým si včera vymenili také ostré slova ako hulvát a zradca. A to je, ako ste dobre poznamenali, necelý rok po voľbách. Takže je možné, a ako to vnímate vy, že je tá SNS-ka naozaj len prostriedok Roberta Fica na to, aby vôbec mohla vzniknúť táto vláda, táto koalícia a Andrej Danko vlastne nikto ho neberie vážne, len matematicky je proste v tom parlamente potrebný. No, veľmi dobre ste povedali, že vlastne ako pre Fica je lepší partner Slovenská národná strana kvôli tomu, že si myslel, že teda bude lepší partner, že to je jednoduchšie s Dankom. Ale on si nevšimol jeho osobnostné črty,
ktoré sa nedajú zmeniť, on ich nedokáže zmeniť. Nechcem tu menovať diagnozu, ale to sa jednoducho nedá, to je v tej osobnosti. A s ním to bude mať ťažké. On to má ťažké, myslím si, od začiatku tej koalície a bude to mať ešte ťažšie. Ja si myslím, že ako to je skoro očistec, čo prežíva Fico, veď si všimnite, že on sa už ani nevyjadruje k tým sporom, on sa tvári, že proste, lebo viete, za hlasom je prezident. Prezident, či sa nám to páči, či nie, má určité právomoci, má kompetencie, je to proste určitá politická sila. Tu musí aj Fico ako predseda Smeru rešpektovať. Na druhej strane je tu stále akože dorážajúci Danko so Slovenskou národnou stranou a Fico teraz mi prípada, že on naozaj musí medzi nimi opatrne posúvať, aby ani jedného nejako proste nenaštval. A to je taký, ako keby chodil po škrupinách vajíčok, viete. Tam urobím, zle je to. No a máte pravdu, no, preto ja som aj počula zo zákulisia, teda keď to bolo ešte pred parlamentnými voľbami, že najskôr boli aj nejaké rokovania s predsedom Uhrikom, ale potom si vlastne ako partnera už pred voľbami začal posilňovať Danka, Robert Fico. On ho aj nosil na všelijaké mítingy a vlastne dvíhal mu popularitu, kde sa dalo. Myslím si, že aj niektoré osobnosti tam boli tak viac menej akože doručené alebo požičané Dankovi, aby tá SNS-ka vlastne tú hranicu prekročila. No ale ako hovorím, že je to bohužiaľ, pretože je to naozaj silný destabilizačný prvok a myslím si, že jednak sú to osobnostné vlastnosti niektorých ľudí, ale na druhej strane, akože to, že bola tá kandidátka pozliepaná z tých nezávislých osobností, ono to nie je ani na škodu, keď tá strana má svoje pevné základy. A Slovenská národná strana nemá žiadne základy. To si dovolím povedať, že je len škrupina, pretože tie nezávislé osobnosti môžu potiahnuť tú stranu, ale tá strana musí mať aj svoje osobnosti. Ale Slovenská národná strana vlastne, pretože kto by potenciálne mohol ohroziť predsedu, musí byť teda, kto by o hlavu vyčnieval nad ním, musí byť o tú hlavu skrátený. No tak všetci sú tam len takí, ktorí, ako ja hovorím, že mu kričia hurá, už keď ho vidia vo dverách. Hej. Takže tým, že SNS-ka dala slabé osobnosti, nechcem ich uraziť, alebo žiadne osobnosti, a že vlastne tú kandidátku potiahli tí žoldnieri alebo legionári, influenceri, youtuberi a proste takéto osobnosti známe, tak oni preskočili tých členov strany a vlastne v klube, paradoxne, to sa ešte nestalo v politike na Slovensku, že Slovenská národná strana, vôbec politická strana, získala v parlamente percenta, 10 poslancov, ale len jeden sa tam dostal ako člen strany, aj to len preto, že bol na prvom mieste, teda, že to bol predseda strany. No a samozrejme, že potom Danko urobil také hry, že vlastne čo najviac tých nezávislých osobností chcel posunúť do výkonných funkcií, teda pani ministerku Šimkovičovú, obidvoch Kufovcov, to máme 3, Tarabu je 4. a za nich vlastne potom dostal do poslaneckého klubu už ako náhradníkov členov strany, ktorých má viac menej pod palcom. Lenže situácia teraz je dosť zúfalá, pretože on stále nemá ten poslanecký klub. Lebo 10 minus 3, čo je z tej národnej koalície okolo Huliaka, čo včera vystupovali, je 7. To znamená, že ani a poslanecký klub musí mať 8. Takže proste je to ako, oni sa budú teraz držať pod krkom. Len akože kladiem si otázku, že či takéto vnútorné trenice ako v jednej strane, v jednom koaličnom partnerovi, a počula som, že podobné sú aj v Hlase, Smer je taký najstabilnejší, prospejú Slovensku. Lebo mne by bolo jedno, nech sa tam oni proste akože držia pod krkom, koľko chcú. Ale tu sú veľmi vážne problémy, ktoré má Slovensko ako štát. A oni ich nebudú schopní riešiť, lebo tratia energiu na niečo úplne nepodstatné, na svoje hádky. Rozumiete, teraz zabávajú verejnosť tým, že čo kto povedal, kto je suka, kto nie je suka, kto je fašista, kto je hen taký. Ale dopady 1. januára, sme hovorili o tom konsolidačnom balíčku, budú dosť tvrdé.
A na to, aby to ľudia zožuli, ich netreba len strašiť tým, že keď nie my, aj s konsolidačným balíčkom, tak prídu tí, ktorí vám nadávali do dezolátov, opíc a tak ďalej, ktorí to tu vlastne úplne rozprašili. Ale treba tých ľudí si vedieť aj získať a vedieť s nimi komunikovať. Ale potom, keď teda tá koalícia stráca vlastne energiu na tieto svoje vnútrostranické spory a rozpory, nemá čas vlastne odkomunikovať dôležité témy, ako je napríklad konsolidačný balíček, lebo nech sa nikto nehnevá, ale je zásadnou politickou chybou, že oni najskôr si po nástupe pár týždňov či mesiacov zvýšia sebe platy, potom si dajú rentu, potom ešte, ja neviem, aké rozhadzovanie, veď to sú politické chyby. Ja nehovorím, že by som im to nedopriala. Nech si dajú, ale v inej situácii. Viete, lebo ja si pamätám, že keď bola kríza, tak parlament mal viac ako jedno volebné obdobie zmrazené platy. Proste nevalavizovali sa. A nikto z nás od hladu neumrel. Veď tí ministri nie sú sociálne prípady. Napríklad ste hovorili na začiatku, Livia, o tom, že aké riešime tu v komunále problémy. No napríklad v Čadci primátor, keďže je zlá situácia celkovo v samospráve, si nezvýšil plat. On má základný holý plat a 0% naviac. Hoci by si mohol dať teraz, neviem, koľko to je, myslím, že 40. Nemá ich. My ako zástupcovia primátora máme holý plat ešte na polovičný úväzok, hoci ja tu sedím celý deň. A myslím si, že vlastne, to som hovorila, zlá komunikácia. Mali to urobiť ináč. A takéto chyby robia stále. Môžeme hovoriť o Washingtonskom samite. Viete, to sú o nákupe zbraní a tak ďalej. Čiže ako oni sa budú držať pri moci, však samozrejme, ale ja mám stále, mne tam bliká, že a čo Slovensko, chlapci? Mhm. Častokrát sa hovorí o ženách ako o tých takých hádajúcich sa hašterivých, ale v súčasnosti mi práve presne táto situácia a táto ich koaličná kríza prípada ako nejaké veľmi nevyzreté tínedžerky a naozaj mi to nepríde vkusné. Ja sa snažím ľuďom nedávať za vinu to, ako volia, pretože viem, že nie všetci sú politológovia, nie všetci sa zaujímajú o tú politiku na dennej báze. V ideálnom prípade by sa ľudia nemuseli zaujímať o politiku vôbec, pretože by nevideli tieto rôzne krízy a problémy a štát by fungoval, pretože tí politici by si plnili svoju úlohu, aby štát fungoval. Napriek tomu dúfam, že sa z toho ľudia poučia, pretože ja som predpokladala takýto vývin situácie, ale vtedy ste to nemohli povedať, pretože tá eufória po tých voľbách bola. Progresívci neboli pri vláde a bohužiaľ sa to takto rozvraca. Myslíte si, že vláda vydrží? Ja osobne si myslím, že napriek tomu je v ich záujme podržať tú vládu 4 roky a nepadne. Takže by sme sa mohli práve zameriavať na tie praktické témy, ako ste hovorili, že tá konsolidácia a podobne, pretože oni tu proste oni budú robiť tie nariadenia, opatrenia, príjmať nové zákony a či sa nám už páči to ich vystupovanie alebo nie, môžeme ním opovrhovať, a to by som ešte chcela poznamenať, že my môžeme opovrhovať napríklad slovníkom Rudolfa Huliaka, ale zároveň nemusíme podporovať Plavákovú v jej myšlienkach, hej? Pretože častokrát je vyčítané, že ak kritizujem akýkoľvek krok nejakého buď vládneho alebo koaličného predstaviteľa, tak som automaticky pro LGBT a neviem čo všetko, no to v žiadnom prípade. Verím tomu, že už rokmi som sa osvedčila a naozaj v tomto som autentická a nikdy neustúpim, ale jednoducho sa dá podľa mňa hľadať nejaký kompromis. Čo sa týka napríklad tých financií, tak to mi príde tiež také dosť politizujúce z ich strany, že tie opatrenia, ktorými chcú brať peniaze ľuďom, sú vlastne opatrenia, ktoré zoberú najviac mladým, pracujúcim, slušným rodinám. Pretože na dôchodcov sa veľmi nesiahlo, teda akože snažili sa minimálne a myslím si, že to pramení aj z toho, že z tých ich prieskumov, veď oni vedia, kto ich asi najviac volí. Ja samozrejme prajem všetkým dôchodcom, ktorí si odpracovali, naozaj poctivo sedeli v robote alebo fyzicky robili roky, rokúce každý deň.
ja im prajem všetky peniaze tohto sveta, určite im prajem viacej ako nejakým ľuďom na vysokých politických miestach, ktorí si stále prihadzujú tisíce a tisíce eur, to sú nepredstaviteľné peniaze pre bežných dôchodcov. Ale nechápem, prečo sa napríklad prečo si neuťahujú opasky ľudia, ktorí odmietajú pracovať, nechcú pracovať. Hej, pretože mňa ako ženu, mladú matku, ktorá má mladú rodinu, a akože manžel naozaj pracuje a snažíme sa byť aktívnou súčasťou tejto spoločnosti, tak my prídeme o stovky, možno tisíce eur ročne, ono sa to odzrkadli potom až postupom času na všetkom tom zvyšovaní. Aj vy si myslíte, že práve aj z tých politických dôvodov sa uťahujú opasky práve kategórií ľudí, ktorí asi nie sú úplne voliči vládnej koalície a že je to naozaj také vypočítavé, že aj v tomto, aj keď sa snažia tváriť, že tu ide o to ušetriť čo najviac peňazí, tak v skutočnosti ide aj o to, čo najmenej si naštvať svojich voličov? No, neviem, či takto uvažovali. Uvidíme. To sa ukáže po 1. januári. Lebo po 1. januári vlastne to, čo bolo na papieri, alebo to, čo bude na papieri, čo ešte teraz korigujú, lebo myslím, že Danko zasa vyšiel s tým, že chcú nejaké zmeny. Potom v parlamente ešte bude rokovanie o tom, takže to bude veľmi dlhá diskusia, že ako to dopadne, lebo zasa som počula aj názory odborníkov, že aj teda pre tých dôchodcov to nie je spravodlivé, lebo teraz sa budú, myslím, že niečo upravovať, tie 13. dôchodky a tak ďalej. A vôbec, akože tie náklady od 1. januára stúpnú všetkým. Čiže veľmi stúpnú všetkým. Ale tu je iná otázka. Nejde tam o skupiny, ale skôr, lebo to sú ešte stále teda peniaze, ktoré aj keď sa navýšia, zoberú a tak ďalej, oni sa viac menej vracajú do spotreby v štáte. To znamená, že ľudia za ne kupujú, tie peniaze fungujú ďalej. Ale tu je obrovský balík, niekto hovorí 4, niekto hovorí 5 miliard, ktoré sa majú použiť na nákup zbraní. A to si myslím, že treba teda si sa spýtať vlády, ako vidí naše priority. Pretože tváriť sa, že sme za mier a tak ďalej. Ja chápem, že napríklad treba kúpiť systém protivzdušnej obrany, pretože Naď ho daroval, už mal dávno byť v base, ale je zaujímavé, že to len takú malú odbočku urobím, že v tejto veci konali nejakí poslanci Smeru, tuším, ale nekonali ostatné orgány, akože však to všetci vedeli, veď o tom noviny písali, že on za niekoľko 100 miliónov odovzdal majetok bez toho, aby bol vlastne kompetentný to urobiť, že by mal také kompetencie zo svojho úradu. No a potom, akože veď on ohrozil bezpečnosť štátu. A chodí tu a vykrikuje na námestiach a ide zbierať podpisy za predčasné voľby. Človek, ktorý mal sedieť podľa mňa vo vyšetrovačke. Tak to je jedna vec. Čiže nespochybňujem, že bolo treba nakúpiť ten systém protivzdušnej obrany, ale to je za okolo 550 miliónov eur. Ale idú sa nakupovať za 2 milióny tanky obrnené transportéry ďalej. Idú sa nakupovať ďalej americké stíhačky F-16. No a proste ďalšie veci, teda spolu je to niečo cez 4 miliardy. Viete, a teraz potom my tu uťahujeme opasky, aby sme naškrabali 2,7 miliard. Každý rezort si utiahne ten opasok a ľudia by mali vedieť, že jediná výnimka je ministerstvo obrany. A napríklad stovky miliónov pôjdu na to, aby sa postavila nemocnica na východnom Slovensku, vojenská. A na čo je tam tá vojenská nemocnica? Veď Košice majú veľkú nemocnicu, Prešov má nemocnicu, ktoré by si zaslúžili teda, aby boli pozdvihnuté. Ja si myslím, teda to je môj osobný názor, keď sa pozriem do mapy a vyjadrenia politikov na to, že to bude tyl pre pokračujúcu vojnu. Čiže to je vlastne nemocnica pre Ukrajincov. Budú v nej ukrajinský personál, lebo však my nestíhame pokryť ani personál vo vlastných nemocniciach a budú sa tu asi chodiť liečiť teda vojaci ukrajinskí. Takže my vlastne, a toto by mali ľudia vedieť, viete, lebo to sú tie priority, že v čase, keď naozaj padáme na hubu ekonomicky, uťahujeme, kde sa dá,
Veď ľudia by to aj vydržali. To je to, čo som hovorila pred chvíľou. Len musíte s nimi komunikovať a musíte mi ukázať, že ste na jednej lodi. Že teda aj ja si solidárne odopriem a nejdem si teraz zvyšovať platy prvé, ako keby tam dobehli vyhľadovaní na smrť, že sociálne prípady. Žiadny z nich nie je sociálny prípad z tých ministrov ani poslancov. To sú bohatí ľudia, ktorí nie sú odkazaní na to, aby si 5 000 zdvihli plat. A proste je to nerozumné. Nech mi to je dovolené povedať, ja by som to na ich mieste nerobila. Ja to nerobím ani na komunálnej úrovni. Čiže je to zlé. A teraz, keď sa ešte ľudia dozvedia, že na čo si odtrháte od huby? No na to, aby sme tu zbrojili. No, viete, tak akože mali sme kúpiť nutné. Podľa mňa teda systém protivzdušnej ochrany. No a to ostatné, to už je plnenie záverov Washingtonského samitu. Aj keď sa o ňom nehovorí. A všimnite si jednu zaujímavú vec, že vlastne tieto miliardové náklady nekritizuje ani koalícia, samozrejme, to je ich robota, a nekritizuje ani opozícia. Lebo na tom sa vedia ako veľmi dojemne zhodnúť. Viete, tak potom sa spýtam, ja si to nechám až na január. Takisto častokrát opozícia sa vyhýba kritike ministra školstva Druckera napríklad. A to je presne to, čo ste vystihli, že komunikácia je veľká chyba súčasnej koalície, pretože prichádza tu ku takým zaujímavým nešvárom, ako je nesúlad toho, čo je hovorené na verejnosť a toho, čo sa reálne koná. Ja som vám dopredu nehovorila o tom, že chcem otvoriť túto konkrétnu tému, aby som mala vašu autentickú reakciu. Včera som natočila video, ktoré predpokladám, že ste nevideli. Videla? No super. Je to o tom, ak by niekto nevedel, že mne pravidelne píšu mladí študenti, majú asi pocit, že sa viem viacej nacítiť na nich, pretože ja som tiež nedávno vyšla ešte len zo školy, takže viem si predstaviť, aké dokážu byť nepríjemné situácie v súčasnosti na školách. A napriek tomu sme si všetci mysleli pred rokom, že to táto vláda zmení, že nebudeme musieť čeliť napríklad LGBT mimovládkam, rôznym mimovládkam, ktoré budú akúkoľvek propagandu šíriť na školách. Ak už prídu mimovládky na školy, tak nech tam robia nejakú osvetu, ja neviem, o zdravom životnom štýle, o takýchto veciach. Ale pán minister Drucker, on sa tomu nevyhýba, jemu mimovládky nevadia, on to otvorene povedal. A mne poslal jeden študent správu priamo od učiteľky, kde im píše, že chystajú na škole v Trenčíne na gymnáziu Ľudovita Štúra deň pestrosti. Deti majú prísť v piatok do školy oblečení v pestrých farbách na znak solidarity s obeťami útoku na Zámockej. To je jediná vec, ktorú mi vytýkali inak, že to nie je len taký deň pestrosti, ale je to deň pestrosti vzhľadom ku tým obetiam útoku na Zámockej. Všetkým nám to je ľúto, že sa to stalo. Ale toto je jednoznačná zámienka toho, aby si mohli urobiť deň pestrosti, pretože obeti vzhľadom ku rôznym trestným činom, ktoré sa dejú, či už rôzne napríklad atentáty v súčasnosti na politikov alebo teroristické útoky. Jednoducho potom takýchto dní by sme mohli mať množstvo. Ale toto je len zámienka, ktorú si našla táto škola. A táto škola má aj históriu takýchto aktivít. Prednedávnom študentská rada na škole predávala dúhové odznačiky na chodbách školy študentom a teraz aj vyzýva tých svojich študentov, aby vytvorili nejaké plagáty na tú LGBT dúhovú tematiku a môžu získať odznačiky dúhové zadarmo tentokrát, hurá, a budú vystavené, budú tam mať výstavu, ktorá neviem, ako dlho bude trvať. Jednoznačne sa proste na tejto škole žije týmito témami. A je to len jedna správa, ktorú som otvorila od študenta, pretože ja týchto správ dostávam denne množstvo. Naozaj od tých študentov. A toto som si vybrala, že budem sa tomu venovať, pretože už mi to prišlo cez čiaru. A stretlo sa to s nepochopením množstva ľudí, pretože
sme čakali, že to tento minister zmení, že takéto veci sa nebudú diať. No a my sme nazvali ten náš projekt Metapolitika, pretože sa venujeme nielen politickým veciam, politickým témam, ale aj tým metapolitickým. To znamená to, čo je v pozadí, rôzne ideológie. A toto mi príde ako jedna z najvážnejších vecí, ktorá sa deje v súčasnosti medzi mladými ľuďmi. A všetci o tom hovoríme, že toto sa deje a dejú sa rôzne veci v Amerike. Tam už chodia drag queens, to sú tí muži prezlečení za ženy do škôl. A neustále hovoríme, že keď sa to deje v zahraničí, príde to tu. Už to tu čiastočne máme, ako vidíme. Učiteľka si rozposiela bežne takéto správy a majú študenti dni pestrosti. Takže ja som z toho tiež akože šokovaná, že takto otvorene to tomu Druckerovi nevadí a že to vlastne Fico a spol dovolia, pretože táto vláda si hovorí, že oni sú tá hrádza proti progresivizmu. A všetci sa bijú do prs za to, že kto nie je s nami, tak je s progresívcami. No ja to takto nevnímam. Ja si neviem predstaviť byť napríklad súčasťou vlády, kde robí minister školstva toto. Vy vnímate tento problém ako rovnako závažný, alebo to je len také niečo okrajové, že nevadí, veď ministerstvo školstva nie je také podstatné, pretože ja osobne aj tým, že mám malé dieťa, tak vnímam to školstvo a mnohí mladí ľudia vnímajú to školstvo zásadne, lebo buď chodia do tých škôl, alebo majú malé deti, ktoré tam posielajú a ak už táto vládna koalícia nedokáže zamedziť takýmto aktivitám, tak čo sa stane, keď prídu ku vláde progresívci? Veľmi správne ste povedali, že toto nie je len tak. Všetky tie LGBT a všetky tieto, by som povedala, iniciatívy, mimovládky a tak ďalej. To je totiž nová ideológia. To je to podstatné. Že tu zavádza nová ideológia. Ja som o tom hovorila aj písala už v čase, keď bola aktuálna tá ceremónia otvárania olympijských hier v Paríži. Tam bolo celému svetu ukázané, tu máš takto medzi oči, toto je tá nová ideológia. Ak to sa už vtedy nespamätal, tak dopadne veľmi zle. Čiže tá nová ideológia, ona je najhoršia zo všetkých, pretože vždy tu bola nejaká ideológia za každého režimu, za každého spoločenského usporiadania. Len táto je najhoršia tým, že ona vlastne človeku berie vlastne to, čo ho robí človekom, čiže siaha mu na jeho podstatu, na jeho city, na jeho vnútro. A čo je zvlášť hnusné a zvrhlé je, že to v tých aktivitách robia už deťom. Čiže pod zámienkou sexuálnej výchovy oni im berú vlastné vnútro. Čo už ten človek bude mať ako niečo vo vnútri, ako intimné, hej? Keď vlastne ten sex, ja som videla jedno video, že tá mimovládka na škole rozpráva ako proste napríklad, že o sexuálnych pomôckach, ako si to robíš, ako sa najrýchlejšie odbavíš. Oni to rozprávajú deťom. A potom, že pervitín neskúsiš, nevieš, takéto ďalšie navádzanie na drogy. Čiže oni ich odľučťujú. Dehumanizácia je súčasťou tejto hnusnej ideológie a tam treba bunovať naozaj na poplach, lebo pri tejto sexuálnej výchove, ešte tam niekde na pódiu sedel aj pán Greling, ja neviem, čo on má vôbec so školstvom a to bolo úplne pľúvanec do očí normálnym ľuďom, že on bol minister a minister školstva. Že jednoducho v celých tých vystúpeniach, chychotajúcich sa nejakých akože tých influencerov, či ako sa to dnes volá, a všelijakých takýchto osobnostiek, ktoré si zarábajú tým, že nič nerobia, tak jednoducho nikde nepadlo o tých technikách sexu a hentaký a takéto úchylky, nikde nepadlo ani slovo láska. Keď hovoríme o sexe dvoch osôb, tak by tam asi to slovo malo byť, nie? Mne to pripadá už teda, a to som povedala, dehumanizácia na úroveň zvierat. A potom politicky je to výhodné preto, lebo tí ľudia sa budú zaoberať, proste povedané, toľko, čím majú medzi nohami, až nezistia, že v hlave majú prievan
A že 16-roční budú voliť, lebo budú voliť podľa, ja neviem, toho, ako vyzerá ten politik, ako sa smeje, akú volovinu najväčšiu zavalí a podobne. Hej, a či im slúbi mäkké drogy, či tvrdé drogy, alebo niečo iné. Čiže to odlúčťovanie, tá dehumanizácia, bezcitnosť, to je ohrozovanie. A to je vlastne, potom tá bezcitnosť sa prejavuje aj v takých veciach, ako napríklad, že tí, ktorí sa označujú za nejakú elitu spoločnosti, tí slušní ľudia, oni sa môžu vyjadrovať o niektorých ľuďoch, že sme dezoláti, opice, kvičať budeme ako svine a všetko podobné, hej, čo sme od nich zažili. No z druhej strany, keď sa zasa dá ozvena, že hento je suka a neviem čo, tak to tiež nie je dobré. Veď my sa tu nejdeme vyvražďovať v tom štáte. My by sme mali vedieť ako politici používať argumenty. Alebo vôbec nie len politici, ale ľudia. Veď tu sa už niekde nenávidia aj rodiny medzi sebou, že a nadávajú si jedni do fašistov, druhí do progresivistov. Ale koniec koncov, akože začneme ľudí rozdielovať na to normálny a nenormálny. Tam je najdôležitejšia otázka, že čo je normálne, čo je ešte ľudské a čo je vlastne už veľmi ohrozujúce. A správne, toto ministerstvo, aj pán Drucker, myslím si, že už rok mal na to, aby sa zobudil. A jednoducho nie to, čo si on myslí, ale to, čo chce väčšina voličov, ktorých ich volili, lebo tá väčšina voličov vlastne im dala tú moc. A oni aj Hlas ju dostal kvôli tomu, že teda presadzoval tie s väčšinou konzervatívne myšlienky a nie tie progresívne. Len to sa vrátim na začiatok, čo sme hovorili, že aj v Hlase to pnie, lebo je tam krídlo také liberálnejšie, to je Drucker a Dolinková a tak ďalej. A potom je krídlo, ktoré je konzervatívne. Hej, čiže preto hovorím, že táto vládna koalícia má najväčšieho nepriateľa v sebe, akože v tom zložení, lebo ak sa nebudú vedieť na týchto zásadných problémoch, a toto, čo ste začala, tak to je ten zásadný, to je najzásadnejší problém. A nie sú dôležité, sú dôležité, ale najdôležitejšie ministerstva sú ministerstvo podľa mňa kultúry, školstva a zdravotníctva. Hej, pretože vlastne tam sa jedná, ako by som povedala po česky, tam sa nám jedná o kejhak, doslova. Ja presne viem, o čom ste hovorili, len aby som konkrétny príklad dala tým ľuďom, tak je taký podcast, ktorý sám seba nazval Sexuálna výchova a začalo to s 2 influencerkami, potom jedna influencerka už to sama tam nezvládla a odišla, pretože tie témy, ktoré sa tam riešia, sú naozaj o typoch na análny styk a podobne. A teraz tam prišiel nejaký ďalší homosexuál, s ktorým chodia, oni si založili mimovládku a s ňou chodia po základných a stredných školách. Aj základných, naozaj. A toto sa deje dlhodobo a minister s tým nič nerobí. Takže toto je napríklad jeden konkrétny príklad, za ktorý ja neviem, že kto okrem progresívcov by ho za to nekritizoval a komu sa to nepáči. Hej, takže myslím si, že sme pomenovali dosť problémov, ktoré tu stále máme, aj keď si množstvo ľudí myslelo, že už budeme spasení a teraz tu budeme mať skoro všetko zadarmo a progresívci dostanú jasnú stopku, tak bohužiaľ nie je tomu tak. Napriek tomu by som na záver chcela nejaký pozitívny odkaz. Tak napadá mi napríklad spomenúť to, že tie problémy tu vždy boli, budú a preto aj sú. A napriek tomu pozitívum, ktoré tu máme, je, že máme tu ako tak slobodu rozprávania na sociálnych sieťach, pokiaľ nás nezablokujú. A vďaka tomu vznikla aj metapolitika a to pozitívum je, že môžete prísť na našu platformu a môžete si nás zapnúť, môžete popočúvať ľudí, s ktorými sa vo veľa veciach stotožníte, môžete si v komentároch vymeniť názory na rôzne témy a myslím si, že takéto komunitné žitie nám môže pomôcť prečkať tie horšie časy a horšie situácie, ktoré sa dejú a takto to spolu dotiahneme možno ku nejakému lepšiemu výsledku niekedy a budeme mať vládu, s ktorou sa stotožňujeme ešte o niečo viacej. Váš pozitívny odkaz na záver je aký? No, pozitívny odkaz je v tom, že aj takéto relácie môžu prispieť k tomu, aby si ľudia uvedomili, že čo je normálne a čo už nie je normálne.
Lebo naozaj toho nenormálneho sa nám tu hustí zo všetkých strán strašne veľa pod nejakými krásnymi názvami, že je to sloboda. Ale keď z toho človeka urobíte živočícha, ako sme popisovali, hej, tak bez citu, bez ľudskosti, tak on nie je slobodný. To už je vlastne strata slobody. To je také trošku diabolské. Takže treba si zachovávať stále tú ľudskosť, byť ľuďmi a normálne inteligentne medzi sebou rozprávať. Ja aj keď používam niekedy taký akože tvrdší slovník, ale nie som vulgárna, možno poviem veci na rovinu, je to tak lepšie pre každého, ale proste ten, kto má tú silu argumentov, kto má silu presvedčenia, nemusí používať vulgarizmy. To platilo vždy. A my ich jednoducho máme. Ja som presvedčená, že reprezentujem ja, vy a ďalší ten normálny svet, normálnych ľudí, aký chceme. A tých je na tejto planete väčšina. Takže sme v tom spolu my, sme v tom spolu aj s našimi divákmi a verím tomu, že sa tu uvidíme opäť na budúce. Ďakujem, že ste boli súčasťou tejto epizódy. Ďakujem, Maria. Dovidenia. Majte sa. Majte sa aj vy, vidíme sa opäť na budúce. V tieni tradičnej politiky sa odohráva nenápadný, ale zásadný boj. Kým politika mení zákony, metapolitika mení samotnú podstatu toho, čomu veríme. Metapolitika je boj o idei, o to, ako chápeme svet a aké hodnoty prijímame. Ovládnutie moci je iba výsledkom. Skutočná bitka prebieha dávno predtým. Sledujte Metapolitiku.